Aký máš názor na Jana Zelenku? Táto otázka ma dosť dostala, tak povedané. Fakt neviem, čo mám k tomu povedať. No proste je to gej, no. Ty vole. Takže ďalšia otázka. Stále to isté, aký máš názor na Jana Zelenku, alebo konečne normálna otázka. Ako sa učíš? No comment. Fakt dobre. Ďalšia otázka. Aké máš značky notebook? Tak notebook mám značky Lenovo. Víte, točím to. Stoj. Točím to z notebooku. Že na kameru nemôžem nájsť trošku nabíjačku. Tak, zapnem si. Tady máš menší hlavolam. Aj. Vysvetli toto. Išla mačka horou, ktorá stála pri jej dome. Varila si čaj. Ňorka... Čo? Takže ja fakt neviem prečítať pani, akože nie, aby to písali s mekšinami, alebo tak, oni to proste však na čo to bude písať, že on to prečíta, no. Uvarila si čo? Ľahla si do postele. Hore. Je skoro možno. Ako keď som to už čítal, tak som už na tým trošku rozmýšľal. Išla to mačka tou horou, tak asi tú horu mala doma, počkajte, nie. Mohla ísť, keby si tam postavila. Takto, urobíme toto. Postavila si tam stan. Urobila si taký pekný ohnízko. Si rozvalila spacák. Uvaril sa si čajík. Vzala na seba takto. Lahla si. A zožrali medveď. Ideme na to. Aj ďalšia otázočka. Koľko máš rokov? Mám 12 rokov. Oni ako... Tak ste videli, ako oni píšu? Toto je normálne, ale som stále zámkyňa. Dáme si niečo iné. Bol Michael Jackson pedofil? Neviem ako vy si pomyslíte, ale Michael Jackson proste bol spevák a mal taký výraz, ako keby bol pedofila. No to... Počkaj, tá otázka ešte nepokračuje. Bol Michael Jackson žena alebo muž?
jasne, že muž, keď sa volal Michael Jackson, ale tak z toho, čo som pozeral aj na Facebooku, aj na YouTube, aj na, na Gmaili, všade bolo napísané, ale aj na Wikipedii, to nájdete, že sa podrobil príšerne veľa plastických operácií. No jo. Dáme si ďalšiu otázku. On mi proste pohodičke zhasne, to je... Koľko mal Michael Jackson rokov, či kedy zomrel? Kedy zomrel? Tak toto teda neviem fakt. A zase otázka na Michaela Jacksona. Jacksona, či jak sa volá. Čo máte s tým Michael Jacksonom? To je sprostý mobil toto. On mi proste, nie že tak pekne zhasne. Takže ideme. Tú otáčku na Michaela Jacksona. Ako zomrel Michael Jackson? No tak teda klasická smrť to určite nebola. No z toho, čo som sa dopočul, že vedel až príliš veľa o nejakom skutku v Amerike, no tak ho zabili, no. Ktoré vedel až príliš veľa, tak ho zabili, no. Dáme si poslednú random otázočku. Takže ideme. Ste videli? Takto. Proste haslo, tak ideme. A ideme. Kedy bude ďalší deň? Diel? Je náhodou diel z Unturnedu s Tobiasom. Tak. To je fakt ťažká otázka. Ja vám to poviem takto. Keď bude online na Skype, vtedy. Takže ja by som vám chcel poďakovať, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite zanechať like. Odber, to je vedľa môjho mena, keby ste chceli vedieť. A dislike si odpuste. Majte sa krásne a čusá.